Porovnali sme teraz toto veľké zemetrasenie, čo sa udialo na Kamčatke, s veľmi podobným zemetrasením, ktoré sa odohralo v Čile v roku 2010, ktoré malo úplne rovnakú magnitúdu, 8,8. A vlastne udialo sa v rovnakej zóne. Je to taktiež subdušná zóna, je to taktiež zóna primorská a hneď vlastne... v oceáne bolo. V oceáne a hneď vlastne pri pobreží vlastne blízko v tom Čile. Čiže veľmi, veľmi podobné ukazovatele a taktiež ešte aj hĺbka toho zemetrasenia, hypocentrum vlastne rovnaké. 20, myslím, že dávali 20, 1 až 35 km. Ono sa v podstate aj ako keby... To zemetrasenie trošku vymykalo normám, aj keď sa to veľmi ako neprizvukuje v médiách, ale hlavne čo sa týka tých predtrasov, ktoré boli a vlastne dotrasov. Aby to chápali, tak keď vznikne mega zemetrasenie, tak je nejaká príprava pred tým a potom vlastne ako keby dozvuk, aj sa tomu hovorí. No. Horný obrázok sú silné zemetrasenia vlastne na Kamčatke. Tam si treba všimnúť vlastne tú pravú stranu, lebo to je za rok 2025 a my sme to porovnali práve s tým dolným grafom, čo je to čilské zemetrasenie. Podstata je tam vlastne tá, že tie predtrasy, ktoré ešte pred tým mega zemetrasením boli, tak na Kamčatke už boli veľmi silné na to zemetrasenie. 1,7 dokonca ešte pred rokom sa udáva ako, že to bol predtras toho zemetrasenia, pretože sa udialo na rovnakom mieste a jedna ešte 7,4 magnitúda. Tesne pred tým pár dní. Tesne pred tým pár dní a ešte nejaké ďalšie aj s magnitúdou 6 a viac. Pričom pri tomto čilskom zemetrasení není ani jeden predtras s magnitúdou 6 a viac. Všetky sú menšie ako magnitúda 6. Keď to porovnáme s tým čilským zemetrasením, to je to zaujímavé, že vlastne tam tie dotrasy nejaký nebol väčší ako sedmička magnitúda. Čo tu už máme teraz dotrasy 2 minimálne väčšie ako sedmička. No to je možno vlastne vidieť na tých červených bodkách, tam, jak vidíte na tých grafoch, že to je ako dokázané, že to si tu nevymýšľame. My sa tu bavíme vlastne teraz o číslach, ale keby sme to preložili do takého zrozumiteľného jazyka pre našich divákov, čo to vlastne znamená? Toto vlastne potvrdzuje niečo viac ako len bežný pohyb litosférických dosiek, ktorý sa bežné uvoľnenie tlaku. Áno, ktorým sa ako predtým stavali zemetrasenia, ale že ako keby je tam niečo ako dodatok k tomu, nejaká navyše energia,